Postoj, kamkoľvek pospícháš, človeče pocestný. Pohlédni, kto je pod týmto címerom pochovaný. Sedlák, ktorý pre všetkých ľudí pracovával, ktorý jednému každému stavu vyživení vyrábal. Poneváč z jeho práce žil remeselník. Hoden je tohoto kameňa pilný domajší a poľný hospodár. Bratové, zmyslite si, že blatnatý vek po šmúrne stoleto žili pred nami naši Slováci. Včil nám svitli osvícené časy. Usilujeme sa s rečú, s písmami, s vydanýma knihami, náš národ, naše meno, našich potomkoch, keď ne k zlatému, aspoň ponajprv k strýbrnému veku.